Takže je to prvá výhra v univerzitnej lige. Aké máš pocit z toho, alebo čo ste zmenili k tomu, aby ste vyhrali? Vieš čo, asi sme nezmenili nič. Ja si myslím, že jediné, čo sme pridali do tohto zápasu, bolo srdiečko v prvom rade. Ako vidíš ďalší zápas s Nitrou? Dúfam a verím v to, že dopadne úplne rovnako. Alebo mohol by aj lepšie, samozrejme, v náš prospech. Každopádne Nitra sem neprišla nadarmo. Nedali nám dýchať minimálne prvé 2/3 a polovičku tretej, keď nám potom darovali dve alebo tri oslabovky, respektíve ich oslabovky, naše presilovky. Ale podľa mňa určite by som nemenil nič a dúfam, že oduševnenie našich chalanov zostane také isté, ako bolo tento zápas. A ako si sa cítil v bráne po takej dlhej dobe? Po dlhej dobe som nestal v bráne, ja som stal v bráne celý čas, čo som nechytal za Spartakus. Ale čo sa týka tohto všeobecne tejto otázky, tak určite sa veľmi rád vraciam do brány, takže len rád som tam stal. Dnes ste vyhrali zaslúžene. Čo bol kľúč k víťazstvu? Taktika, energia týmu alebo disciplína? Tak, ja si myslím, že zo všetkého trošku. Som veľmi rád, že konečne sme prvýkrát v sezóne vyhrali. Myslím si, že bol to tímový výkon od prvého do posledného hráča. Pred zápasom sme si niečo povedali, nejaké veci. Museli sme si vstúpiť do svedomia, hlavne po poslednom zápase v Trenčíne, kde sme veľmi vybuchli, ale hodili sme to za hlavu a som veľmi rád, že chalani pristúpili k tomu zodpovedne. A myslím si, že celý zápas sme boli tak nejakým spôsobom konštantne rovnomerní a sme ako hrali celý zápas rovnako. Samozrejme mal aj super nejaké šance, my sme boli trpezliví, boli sme podporení vzadu brankárom Feďom, ktorý nás podržal v hre aj pri nejakých vyslovene istých šancach supera. A vravím, sme boli trpezliví, počkali sme si, nakoniec prišla nejaká šanca, ktorá padla gólom a som rád, že v závere sa nám ešte podarilo v presilovke dať tretí gól, že sme to nejakým spôsobom poistili, ale klobúk dole všetkým chlapcom pred hlavne nasadením a že sme to dotiahli do víťazného konca. V porovnaní s posledným zápasom ste zlepšili herný prejav. Čo bol hlavným aspektom? Myslím si to, že sme si niečo povedali. Snažil som sa chlapcom povedať, že veci, ktoré robíme na tréningu alebo ktoré sa snažíme na tréningu robiť, že musia tomu začať veriť, že zbytočne sú veci, ktoré my trénujeme, keď ich nevieme preniesť do zápasu. Čiže tieto veci by som povedal, že bola snaha o ich zlepšenie, ale tak ako som vravel, zápas sme vyhrali chcením ešte raz a išli sme si za tým od prvej do poslednej sekundy. Chalani boli pozitívni aj po prvej a po druhej tretine, verili si, čakali sme na to, keď sa to zlomí. Prvá výhra je dôležitá, ale sezóna pokračuje. Kde ešte vidíte priestor na zlepšenie, aby tým rástol ďalej? Priestor na zlepšenie je stále a budeme sa snažiť veci, ktoré boli zlé, tak ako stále si v tréningu odstraňovať a budeme pracovať na tých veciach. Nie je to niekedy jednoduché, keďže my vlastne netrenujeme komplet celé mužstvo pokope a stretávame sa väčšinou až v deň zápasu komplet všetci, ale ak je situácia, že aspoň prevažná časť mužstva je na tréningu, tak aspoň sa snažíme tak tie útoky alebo tých chalanov mať pokope, aby sme aspoň niečo a tí ostatní proste už potom sa musia nejakým spôsobom prispôsobiť. Ako by si zhodnotil dnešný zápas pohľadu týmu? Kde sa to zlomilo? Určite to môžeme predpokladať, že asi v tej poslednej tretine, kde sme dostali v podstate ten gól na 2-1. To nás trošku tak psychicky položilo, keď už to bolo 3-1, tak už sme vedeli, že už to dalo tým chlapcom trošku demotivácie do hlavy a už potom ťažko sa dostáva z toho. Boli tam úseky hry, kde ste dominovali, ale chýbal ten gólový efekt. Čo podľa teba rozhodoval v koncovke? Strelba na bránu a určite tá koncovka našich samotných hráčov, to je asi to najviac, čo musíme na tom pracovať. Máme výborných útočníkov, ktorí sa vedia predrať do útočného pásma, vedia super zakončiť, len proste chýba tomu tá koncovka. Samozrejme, brankár proti týmu veľmi podržal. Ako sa dá na takúto prehru rýchlo mentálne zareagovať, že aby ste boli pripravení na ďalší zápas? Nič, no musíme to hodiť za hlavu, nemôžeme sa na to sústreďovať, síce mrzí to už len za to, že sme prišli sem až z Nitry, bola to naozaj dlhá cesta. Každopádne nemôžeme si to vyčítať, proste taký je hokej, život ide ďalej a sústredíme sa na ďalší zápas. Nebolo to pre teba jednoduché, super má veľa striel. Ako si vnímal svoj výkon na celkový obraz zápasu z bránky? Podľa mňa celkom fajn. Chaladi robili čo mohli, aj keď dosť prepadávali, ale nejako som to ustal. Škoda tých 2 gólov v poslednej tretine. Tam chalani viackrát prepadli a chalani z druhého týmu vlastne využili šance, čo mali a my nie. A strašne teplo tu je, takže som si to užil veľmi. Bolo tam niekoľko kľúčových momentov, najmä v tretej tretine. Ktorá z nich podľa teba najviac zlomila ten zápas? Tak určite ten druhý gól, čo sme dostali a
to, že sme my nepremenili naše šance, tam ich bránka chytil pár dobrých lapačiek a potom už mali viac menej oni pohodičku, dali tretí gól, sa im to tam odrazilo a už si to len držali. Ako sa po zápase nastavuješ mentálne? Riešiš každý gól detailne, alebo ide skôr rýchlo ďalej? Tak určite si pozriem, čo som mohol spraviť lepšie po zápase, ale určite hneď potom, ako si to pozriem, zanalýzujem si, že čo som mohol možno spraviť lepšie a hneď sa presúvam vlastne na ďalší zápas a nemyslím na to vôbec.